Vážení priatelia, je až trápne sledovať, ako sa slovenské médiá snažia za každú cenu zachrániť súčasnú vládu. Špekulujú, rátajú hlasy poslancov. Len nerobia to, čo by mali. Mali by otvorene priznať, čo to máme pre Boha za vládu a čo v skutočnosti Slovensko potrebuje. Nerobia to preto, lebo presadzujú cudzie záujmy a sú presvedčené, že výsledky volieb z roku 2020 sú len a len ich a nechcú si pripustiť, že nesú zodpovednosť za najväčší rozklad demokracie, právneho a sociálneho štátu v našej 30-ročnej histórii. Že máme suverénne najneschopnejšiu vládu, ktorej jednotkou hanby je Remišová, kde výkladnou skriňou rodinkárstva je Sme rodina, kde minister vnútra je podozrivý z korupcie a kde špeciálny prokurátor je obyčajný politický lotor. A kde skutočnou hlavou celej vlády je daňový podvodník a psychiatrický pacient. Len na energiách si domácnosti priplatia o tisíce eur naviac, ale médiá hádžu tejto vláde stále dookola tú istú záchrannú vestu. Slovensko dnes viac ako inokedy potrebuje skúsenú a stabilnú vládu, ktorá bude schopná pri zachovaní slovenskej suverenity a štátnej dôstojnosti reagovať na úplne novú geopolitickú situáciu a na drastické zdražovanie spôsobené nepremyslenou sankčnou politikou proti Rusku. Každý rozumný musí uznať, že jediným východiskom pre Slovensko sú predčasné voľby. Prvý z topiacej sa lode uteká Sulík. Veľmi sa mu hodí spor s Matovičom a zneužíva ho, aby prekryl strach, čo so Saskou urobí nezvládnuté zdražovanie, ale aj novosť sa tvoriaca liberálna strana. A takto začínajú uvažovať vo vládnej koalícii aj ďalší. Takýto potápajúci sa koráb a utekajúce potkany si ľudia nezaslúžia. Za vládne strany sú mnohí poslanci v parlamente prvý a posledný krát. A kapri si svoj vlastný rybník nikdy nevypustia. Poslanci koalície si sami neskrátia volebné obdobie a poberanie platu. Budú mať vôľu traumatizovať svojimi spormi spoločnosť až do roku 2024 a svedomie vykašľať sa na ľudí. Aj preto návrh na zmenu ústavy vedúci k možnosti skrátiť volebné obdobie je len lacným divadlom, ak ho chce niekto presadiť v slovenskom parlamente. Všetko máte v rukách vy, ľudia so svojimi starosťami a radosťami. Ak dokončíte petíciu na referendum, už ste dali skoro 300 tisíc podpisov. Áno, je tu ďalší protislovenský element, prezidentka Čaputová, ktorá má jasný pokyn zo zahraničia držať vládu za každú cenu. Viete, kde by našli takú vládu, ktorá je schopná rozmontovať aj atomovú elektráreň a darovať ju Zelenskému? Ak aj prezidentka bude chcieť opäť zmariť referendum a jednu z petičných otázok pošle na ústavný súd, ľudia môžu stále rozhodnúť o zmene ústavy, na základe ktorej sa potom bude môcť vykonať okamžite referendum o predčasných voľbách. Akékoľvek zmeny sa musia na Slovensku uskutočniť demokraticky, nie na ulici. Najvyššou formou demokracie je, ak si ľudia vyžiadajú predčasné voľby a slobodne v nich rozhodnú o novej vláde. Je tragédiou Slovenska, že táto základná politická poučka sa nedostala ani pred prach dverí, za ktorými vládna koalícia drví krajinu na dennej báze.